Smejú sa na mne, pretože som iný. Ale ja sa smejem na nich, pretože sú všetci rovnakí. Nie, nikomu sa nevysmievam, ale viacerí ľudia majú s týmto problém. Vedia, že sú odlišní, že sa uberajú iným smerom, že ich zaujímajú iné veci, že tak trošku vytrčajú z davu, no oni sa na ňom smejú. Smejú sa na ňom všetci, od ktorých sa odlišuje tá osoba. Prečo to ľudia robia iným ľuďom, keď sa niekto od nich odlišuje? Je to z jedného veľmi jednoduchého dôvodu, aj keď si to mnohí z nás neuvedomujú. Ľudia ako takí, alebo ako také bytosti, chcú byť nejako zaradení a majú radi pocit, keď do niečoho zapadajú. Keď vedia, že sú tak, ako by mali byť. Keď vedia, že sú usmerňovaní, keď vedia alebo myslia si, že ich život je v naprostom poriadku a že je taký, aký by naozaj mal byť a že sa na nich nikto nebude hnevať, že budú mať nejakú istotu v živote, že sú podľa nejaké šablóny a teda nepôsobia na ľudí divne. No lenže, potom sa tu objavíš ty, čo máš nejaké sny, ciele, ktoré doteraz nikto nemal a chceš ich rozvíjať, chceš ísť iným smerom než väčšina ľudí, lenže tá väčšina ľudí sa ti buď bude smiať, alebo ťa bude odhovárať. Potom je tu malinká skupina ľudí, ktorí ťa budú podporovať a zo začiatku to naozaj nemusí byť veľká časť ľudí, ktorí ťa budú podporovať. No ale tí ľudia, ktorí ťa odhovárajú alebo sa ti smejú, to robia preto, pretože sa boja, že budeš v niečom lepší, v niečom iný než oni a sami takto ako keby schovávajú strach z nejakej zmeny. Takže si zober, že si napríklad bežný človek, bežný zamestnanec, ktorý chodí už 10 rokov do práce, má tam svojich kolegov, ste dobrí kamaráti, no ty zrazu prídeš s nápadom, že chceš začať podnikať a chceš si rozbehnúť vlastný biznis. Tvoji kamaráti sa začnú smiať, ale hýbaj Jožo, prečo by si to robil, veď tuto nám je dobre, tu máme istotu. A ty si povieš, ja by som chcel svoje, ja by som toto urobil trošku inak, toto urobil lepšie, chcel by som aj viacej zarábať, chcel by som niečo dosiahnuť v živote. Oni, ale bože, začnú ťa od toho odhovárať, smiať sa ti, vysmievať sa ti, zhovoriť ti, Jožiš, veľký podnikateľ ide okolo, pretože oni by tiež niečo také možno chceli, ale boja sa. Nemajú na to tie gule, aby to urobili, takže nechcú, aby si to urobil ty. Lebo by ti závideli, preto sa na tebe smejú. A väčšinou, keď sa ti ľudia smejú, tak sa ti smejú preto, pretože máš niečo, čo oni nemajú. Väčšinou sa ti ľudia preto vysmievajú. A väčšinou ľudia, ktorí sa posmievajú iným ľuďom, sú tí hlúpejší. Sú to tí neinteligentní ľudia. Mne nikdy nenapadlo sa niekomu vysmievať za to, že je odlišný, alebo že trošku inak vyzerá, trošku inak sa správa, inak rozpráva, má nebude nejakú chorobu alebo v niečom je menej zručný než iní ľudia. Nie, ja také osobe radšej pomôžem a vyzdvihnem na nej niečo to pekné. Takže ľudia, keď sa vám iní smejú, iba ich ignorujte. Kašlite na ich názory. Oni sú zo stáda, oni sú tie ovce, ktorým by ste sa vy mali smiať. A nikomu sa nesmejte, pretože sa vám to vráti. Čo si myslíte, že pred neviem koľkými rokmi bola elektrika normálnym javom? Boli auta bežná vec? Boli auta niečo, samozrejme, že jasné, prišiel nejaký Henry Ford alebo kto, že ide robiť auta. Myslíte, že ľudia hovorili, jasné, poď do toho. Nie, ľudia sa smiali. Pre nich to bolo niečo nezvyčajné. Bože, čo ten vymýšľa, čo ten skúša. Alebo keď prišli bratia Wrightovci, že chcú vymyslieť lietadlo. Áno, tak myslíte, že ľudia boli, aj jasné, vymyslíme lietadlo, to je normálna vec. Nie, ľudia ich v tom zo začiatku určite nepodporovali, ľudia sa možno aj smiali, že blázni, pretože im to nešlo tak, ako by chceli. No lenže teraz tie veci, ktoré existujú, sú pre nás už normálne a my sme vďační tým ľuďom, že to spravili, pretože tí blázni, ktorí si myslia, že zmenia svet, sú naozaj tí, ktorí ho v skutočnosti zmenia. Ak ty máš nejaké rozdielne sny, ciele, než majú iní ľudia a ľudia sa ti za to smejú, vysmievajú sa ti, nehovorím to, na čo im to bude vôbec, že ty máš také sny alebo také ciele, nezdôveruj sa im, na čo by si to robil, keďže nechceš počúvať ich posmešky. Myslíte si, že ja by som točil tieto videá, keby som zo začiatku a možno ešte aj teraz počúval ostatných ľudí veci, že na čo to robím, koho to bude zaujímať? Myslíte si, že by som napísal knihu, keby som počúval mojich kamarátov, ktorí mi hovorili, že knih je veľa a na čo nejakú píšem, že kto o ňu bude mať záujem? Nie. Nebolo by nič z toho, lenže ja som si uzavrel vlastný svet, pozrel som si na svoje vlastné ciele, vlastné vízie,
pozeral som stále na to, ako chcem, aby môj život vyzeral, ako chcem, aby to, čo chcem robiť, bolo realitou, a vedel som, že preto niečo musím urobiť. Ale to, čo musím urobiť, určite nie je počúvať ostatných a počúvať ich výsmechy, počúvať ich názory. Ja som na to kašľal, tak kašlite na to aj vy. Neviem presne, ako by som zadefinoval a nazval toto video, ale dúfam, že videl každý toto video, kto toto video mal vidieť, a dúfam, že to aj niekomu pomohlo. Takže ja ďakujem ešte raz, alebo prvýkrát, za pozornosť a vidíme sa pri ďalšom videu. Ahojte!